aké drahé sú naše nesprávne rozhodnutia. Dá sa šťastie vypočítať a prečo si veľakrát nevieme poradiť ani s obyčajným úverom. Pýtať sa budem viceguvernéra Národnej banky Slovenska, ekonóma a autora viacerých kníh vrátane tej poslednej, rýchlo kurz geniality, Ľudovita Odora. Pán Odor, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prejem. Pán Odor, vy ste v minulosti stali pri zrode viacerých kľúčových reforiem, či už to bolo prijatie eura, či už to bola rovná daň alebo dôchodková reforma. A práve s tou dôchodkovou reformou a s druhým pilierom sa spája vlastne váš výrok, že nevyužitý potenciál je horší ako neefektívne minuté peniaze. Ako ste spokojní s reformou, ktorá bola prijatá minulý týždeň, ktorá sa týka druhého piliera? Myslím si, že tá verejná diskusia bola dosť dlhá, zdlhavá možno, ale viaceré veci sú tam podľa mňa dobré a najmä to, aby ľudia teda nesporili len v tých garantovaných fondoch, lebo tie síce garantujú, ale garantujú takú veľkú nulu, že maximálne sú schopné priniesť to, čo... A inflácia zožerie, takže z tohto pohľadu ja som bol vždy zástancom toho, aby sme investovali podľa nášho veku. To znamená, že kým sme mladší, aby sme boli aj v takých a, trošku progresívnejších stratégiách, ako sú napríklad svetové akcie. A to je určite dobre. To, čo si myslím, že možno nevyužitá príležitosť je, že a a mali sme zámer, alebo odborná komunita vlastne tlačila na to, aby tie hlavné mantinely pre dôchodkové systémy boli prijaté ústavnou väčšinou, aby sa nestávalo to, že jedna vláda niečo zavedie, druhá to potom zmení, potom ľudia sa nevedia vybrať, či majú ísť do druhého piliera, kde majú sporiť. A tá neistota na tom dlhom horizonte je veľmi zlá ale bohužiaľ toto sa nepodarilo. A bude aj pretrvávať zrejme táto neistota z vašho uhla pohľadu potom? Zatiaľ to vyzerá tak, že áno. No ak si predstavíme Slovaka s priemernou mzdou, ktorý vlastne mal preradený automaticky ten druhý pilier uh, do tých dlhopisových konzervatívnych fondov a viac menej o to nemal nejaký záujem, respektíve necítil sa možno nejako sám schopný rozhodnúť sa, o koľko mohol prísť za celý tento čas keď troška neuvažoval nad nejakou investičnou stratégiou. Dá sa to vyčísliť nejako? A samozrejme, vždy sa to dá vyčísliť len k tomu danému dátumu, lebo nevieme úplne mm -hmm. presne, že čo, čo príde neskôr. Takže, a ak začal niekto naozaj v tom, na začiatku toho druhého piliera v roku 2005 a stále bol v tých garantovaných fondoch, tak oproti tým, ktorí využívali aj tie agresívnejšie investičnej stratégie, tak naozaj mohol prísť možno aj o jeden celý dôchodok budúcnosti. To znamená, že mohol mať v úvodzovkách 13. dôchodok, alebo aj 14. dôchodok z čas, časti. Takže nehovoríme o maličkostiach. Na, tom, ce, na celoslovenskej populácie to mohlo byť 5, 6, 8 miliard eur, čo naozaj sú veľké peniaze. A práve preto je dobré, že sa mení tá stratégia v druhom pilieri. No, nie, sú to len, podstate, tieto, nie je to len tento druhý pilier, ale napríklad aj eurofondy, kde by sme výrazne mohli zlepšiť tú kvalitu čerpania, aby sa zlepšil jednoducho život tých Sloveniek a Slovákov. A na vlasku vysí možno aj to, že um, ako budeme vedieť pracovať ešte s tými ďalšími milníkmi, ktoré máme pri pláne obnovy, e, napríklad výdavkové limity, tam to tiež nie je úplne isté. E, dá sa povedať o Slovensku, že je vlastne ako, ako keby krajinou nevyužitého potenciálu, keď sa dívame napríklad aj na tieto veci, ako sú eurofondy? No, keď sa pozrieme na eurofondy, tak jednoznačne áno. To znamená, že v doterajšej histórii sme neboli schopní efektívne čerpať tie peniaze, ktoré máme k dispozícii. Vždy meškáme, potom to narýchlo čerpáme, neefektívne, nevieme manažovať tie zdroje vo verejnom sektore. Naozaj potrebovali, sme, potrebovali by sme viac manažerov aj zo súkromného sektora, ktoré majú takéto skúsenosti, ja neviem, postaviť nemocnicu alebo urobiť nejaký por projekt poriadne. Takže a, o to väčšia škoda, že sa nám to nedarí ani v tých e, hospodársky ťažkých časoch, lebo teraz by sme mohli mať k dispozícii naozaj veľké peniaze, ktoré, keď e, hospodárstvu sa nedarí, by boli naozaj dobré e, investovať do našej ekonomiky a tým pádom trošku zachraňovať aj ten hospodársky raz na vyšších úrovniach. Ale je to taký komplexnejší problém, že zatiaľ sme naozaj nevideli ani, ani jednu vládu, kedy sa to intenzívne darilo. A podľa mňa celý ten management by bolo treba postaviť na, na trošku iných základoch, ako, ako to, že naháňať to na kontrahovanie a potom už nikoho nezajíma, kedy bude realizácia, lebo, lebo, už vlastne tie peniaze bokom možno išli. Takže toto sú také naozaj nepríjemné veci v slovenskom priestore, keďže sú krajiny, ktoré to vedia trošku úspešnejšie riadiť. To, že sa teraz použijú na nejaké prekonanie inflácie alebo teda na pomoc s energiami, to už iba taká nejaká chaba záplata? Tak povediac, že to, čo sme nestihli, dajme aspoň tam. Áno, ale na druhej strane je to z časti samozrejme opodstatnené, lebo ceny energii sú naozaj veľmi vysoké a v týchto časoch treba sa postarať o tie najzraniteľnejšie skupiny ľudí. Takže z tohto pohľadu je šťastie, že sme niečo neminuli, lebo môžeme, môžeme minúť inde. Ale, ale vo všeobecnosti to, čo nám chýba je, že príliš veľa sa sústredujeme na tú spotrebu a veľmi málo na nejaké investície, ktoré, ktoré by nám mohli zabezpečiť lepšiu budúcnosť do tých zelených technológií, do digitalizácie, do efektívnejšej verejnej správy že tam síce minúť peniaze vieme, ale, ale tie efekty z toho sú veľmi malé. No vy sa vo svojej knihe Rýchlo kurz geniality dosť výrazne venujete aj tej finančnej gramotnosti. Z toho, čo vravíte, to vyzerá tak, že možno aj tí úradníci úplne nevedia niekedy, čo majú robiť, čo potom obyčajní Slováci a Slovenky. Ako sme na, to s ako sme na tom s finančnou gramotnosťou? A možno aj to, že nevieme, ako pristúpať k tým dôchodkom, svedčí o tom, že je naozaj veľmi nízka. Áno, áno, bohužiaľ finančná gramotnosť na Slovensku je, je veľmi nízka aj v porovnaní s inými krajinami. Z časti je to e, dedictvo z predchádzajúceho režimu, kedy sme nemuseli riešiť veľmi intenzívne tieto otázky. Netušili sme, aké sú rozdiely medzi akciami a dlhopismi. Takže e, v zásade sme potrebovali akurát možno nejaký úver na, na byt alebo dom. A to bolo všetko, čo sme riešili v minulosti. Ale teraz už žijeme v úplne inom svete. Naozaj finančné trhy sú veľmi komplexné a, a keď o nich nevieme nič, tak dosť často, dož často na nás číhajú nebezpečenstva a v podobe všelijakých podvodných schém, ktoré by sme mali poznať, mali by sme lepšie poznať aj ako uvažovať pri a dôchodkoch pri výbere úveru, pri výbere poistenia. A my, ako teraz hovorím za Národnú banku Slovenska, sa snažíme teraz spolupracovať v rámci nadácie na, na projekte, kde, kde zvyšujeme finančnú gramotnosť už na, na školách a, a dúfame, že nejakým spôsobom sa to podarí naštartovať, lebo naozaj v histórii sme to nikdy nemali. Ja keď som skončil školu, ja som naozaj... Myslím teda strednú školu. Veľa som nevedel o finančných trhoch ani o, o úveroch a, a tam tiež treba... A trošku rozdeliť, že čo sú tí mladí ľudia, čo sú ich potreby, čo sú starí ľudia, čo sú tí, ktorí, ja neviem, napríklad žijú zo sociálnych dávok a číhajú na nich úžerníci. Takže naozaj robíme aj, aj v banke pomerne veľa preto, aby sme, aby sme túto medzeru zaplnili, ale je to bek na dlhé trate. Práve na to som sa chcela opýtať, že čo sa s tým dá robiť. Či by to mal byť nejaký samostatný predmet, či by to malo byť súčasťou možno vzdelávania, čo sa týka matematiky, alebo by mohla byť nejaká osvetová kampaň. Možno, aký je váš názor, ako by sa to dalo tých ľudí možno dovzdelať? A či vidíte aspoň troška nejaký posun? Ja neviem, v porovnaní s tými 90 -tými rokmi, keď tu tie nebankové subjekty a rôzne pyramidové schémy fungovali naplno. Či aspoň tam si možno ľudia troška dávajú pozor? Alebo ani veľmi nie? Tak Náš koncept, alebo teda v čo my veríme a čo podporujeme, je koncept, kedy by sme chceli tú finančnú gramotnosť prepašovať do rôznych predmetov, lebo vieme, že keď sa niečo stane vo svete, ja neviem, tak každý chce viac histórie, keď vidíme, že v testovaní žiaci nie sú, myslím, v tých telesných parametroch najlepšie na tom, tak chceme viac telocviku, potom viac matematiky. To je náročné, my by sme chceli, aby finančná gramotnosť, aká taká, figurovala vo všetkých predmetoch, aj v Slovenčiny, matematiky, geografie. Máme tam dosť prepracovaný systém a dokonca... Bude to do... asi interdisciplinárne. Áno, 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 presne, presne, to je, to je náš cieľ a zatiaľ sa ukazuje, že aj v tom testovaní tí žiaci, ktorí absolvovali tieto kurzy, tak sú na tom lepšie. A keď to porovnáme s tými 90. rokmi, tak vtedy sme v zásade boli na nule. Keď nám niekto sluboval 30-40-50% výnosy, tak sme neuvažovali o tom, že riziko a výnos sú dve strany jednej mince, že nemôžeme mať veľké výnosy bez veľkého rizika. Teraz je to už trošku lepšie, ale bohužiaľ sú stále vrstvy obyvateľov, ktoré sú veľmi vystavené týmto špekulantom a predovšetkým starí ľudia, ktorí... Ešte, ešte veria tým ostatným, uveria v hociaké čudné príbehy, ktoré mladšej generácii možno nevyzerajú až tak vierohodne. Na počkanie odovzdajú a... peniaze niekomu, kto uteká pred neviem kým a podobne? Áno, áno bohužiaľ v tomto smere stále panuje akože istá úvodzoká naivita u, u tej staršej generácie, a preto sa snažíme, aby sme možno aj túto medzeru vedeli odstrániť ale nie, nie je to jednoduché. Naozaj, keď, keď celý život ste nikdy nevedeli o tom, čo sú finančné trhy, ako fungujú alebo kde sú tie pásce, ktoré, ktoré, do ktorých môžete padnúť, tak je to, je, je to ťažké. Tak aj my ako mladšie generácie máme za to istú zodpovednosť, že aj v našich rodinách, aby sme teda zabraňovali tomu, aby, aby naši starí otcovia alebo odcovia vlastne boli okradaní takýmto spôsobom. Zanedbal to možno aj štát nejakým spôsobom? Myslím si, že veľmi výrazne. To znamená, že to je aj jeden z dôvodov, prečo som písal aj túto knihu, lebo si myslím, že sú také k témy, ktoré veľmi málo rezonujú v, na, na tých stredných školách. A presne aj finančná gramotnosť. Myslím si, že to tam chýba a sme to zanedbali. A, ale bohužiaľ nie je to len o finančnej gramotnosti, sú mnohé iné témy, ktoré zatiaľ nemajú, nemajú žiaci na stredných školách k dispozícii a, a mohli by mať. Je obdobie tejto vysokej inflácie práve veľmi rizikovým pre ľudí v tom zmysle, ako nakladajú so svojimi financiami, môžu byť viac zraniteľní, pretože možno, že niektoré domácnosti sa dostanú do situácie, že sú schopné podpísať akékoľvek úvery a podobne. Je toto obdobie, kedy by sme si mimoriadne mali dávať pozor na to, ako budeme nakladať s peniazmi. Áno a nie. Presne z toho uhla pohľadu, čo spomínate, je to naozaj rizikové, že ak sa domácnosti dostanú do ťažkosti, tak v zásade za každú cenu si môžu zobrať nejaký úver. Na druhej strane je to menej rizikové, ale zo zlých dôvodov v tom smere, že ak vám naozaj už nezostanú nejaké iné peniaze, tak nemáte ako špekulovať o tom, že kde to dať, kde to usporiť alebo do akých exotických investičných príležitostí ísť, takže z tohto titulu a um, peňazí na, na, investovanie bude menej, takže tam bude číhať menšie riziko, ale ako hovorím zo zlých dôvodov, lebo bohužiaľ tá doba je ťažká. Dá sa ušetriť aj počas inflácie? Čo možno okresať najviac? Viem, že to je taká možno veľmi laická otázka, ale tým domácnostiam, ktoré naozaj majú hlbšie do Vrecka, čo by ste poradili, aby si ušetrili aspoň akú sumu alebo aký podiel tých príjmov? A čo úplne odrezať možno? Tak samozrejme na prvom mieste treba, treba sa pozrieť na tie položky, ktoré vykazujú tú najvyššiu infláciu, to znamená energie a potraviny. A pri tých energiách tá najideálnejšia vec je to šetrenie, to znamená, že a sú rôzne typy aj pre obyčajné domácnosti, ako sa dajú ušetriť. Možno nie nejaké veľké peniaze, ale predsa len sa to oplatí. Nie len z titulu veľkej inflácie, ale aj z titulu toho, že naozaj mali by sme postupne prejsť aj na zelené energie a každé to šetrenie nám vie pomôcť aj z toho dlhodobého hľadiska. A je tam, sú tam nejaké možnosti ohľadom nastavenia teploty, ohľadom vypínania vecí, ktoré aktuálne nepotrebujeme. Takže dá sa tam niečo, dá sa, dá sa využívať nejaké štátne podpory na to, aby sme zateplili domy a byty. Takže sú tam rôzne možnosti, ako šetriť. Aj odložiť si bokom? To si myslím, že v tejto fáze bude náročnejšie. Tá, tá zásada platí, že väčšinou hoci ako ťažké to je, bolo by dobre dať bokom zhruba tých 10% svojho príjmu, ale to je, to je možno dosiahnutelné pre, pre priemerné a domácnosti a domácnosti s vyšším príjmom pre tie nižšie príjmy. Tam bude, pôjde skôr o to, že možno bude si treba vybrať medzi niektorými položkami, ktoré nie sú úplne nutné k životu. Takže a tam pravdepodobne e, tí domáci e, financmajstri budú musieť šetriť nielen na tých energiách, ale možno aj v iných položkách. Spomínali sme tu už aj potraviny. Podľa NBS vlastne tie ceny budú rásť aj naďalej aj v tom ďalšom roku, ale už by to nemalo byť také prúdke ako doteraz alebo také rýchle ako doteraz. Vieme mi povedať, kde to skončí? Dá sa to vôbec teraz predpovedať? Alebo až do akej miery tie ceny potravín môžu narásť budúci rok? Uh, nie je to jednoduché. Musím povedať, že, že aj nás prekvapilo. A ako veľmi zdražili potraviny za, za posledný rok. Ja som osobne čakal, že už na jeseň postupne to zdražovanie nebude také výrazné, že postupne sa otáčame. Ako keď, keď sa pozrieme na svetové ceny potravín, od čoho sa vlastne odvíjajú aj, aj ceny u nás alebo v Európe, tak tam už nastal nejaký obrad, že tam vidíme tie prvé lastovičky, že možno už to zdražovanie nepôjde takým tempom a preto hovoríme, že začiatkom budúceho roka očakávame, že sa to otočí, ale tá doba je veľmi neistá a najmä teda tie energie tlačia pochopiteľne aj, aj na ceny potravín, okrem toho, že, že pre potraviny sú určujúce aj, aj iné faktory ako počasie alebo napríklad problémy s dodávkami. Ale zatiaľ sa nám javí to, že v, v Spojených štátoch sa inflácia už otočila, už, už nedosahuje tie vysoké hodnoty ako predtým. U nás kvôli cenám energia potravinám ešte sa drží, ale... A to, čo hovoríme, je, že kým budúci rok ešte, ešte čakáme dvojciferné hodnoty inflácie, tak už postupne tie tlaky by mohli ubudnúť a rok 2024 už by sme mohli mať infláciu opäť hlboko pod 10%. percentami. Ak sa nestane niečo nepredvídateľné? Uh, áno. Určite, ale muselo, to, muselo by to byť naozaj veľmi nepredvídateľné, lebo už aj keby tie vysoké ceny nerástli ďalej, len by sa udržali na tých súčasných úrovniach, už vtedy by neprispievali do tej inflácie, lebo medziročne by mali nulovú zmenu, keby zostali tam, kde sú teraz. Takže už by tá inflácia mala klesať aj, aj z takéhoto prozaického dôvodu. Ale samozrejme, keby opäť prišla nejaká nepredvídateľne veľká kríza, tak ako sme videli za, za posledné obdobie, mali sme to nešťastie, že za posledných 15 rokov sme mali 4 veľké krízy. A tie posledné boli skumulované do tých troch posledných rokov v podstate, ak berieme covid, vojnu a tak ďalej. Áno, áno určite covid a vojna ledva sme vyšli z covidu, sme išli do tej vojny, takže to je, to je naozaj niečo, čo sa nestáva veľmi e, často. A preto ja hovorím, a hovorím to aj pre štát, ako aj pre domáce financie, že najlepšia obrana proti takýmto... E, nečakaným výkyvom je naozaj nemať príliš vysoký dlh. Lebo ak máte príliš vysoký dlh, tak aj v tých domácich financiách, aj vo verejných financiách môžete mať veľmi rýchlo problém. Ako sú na tom Slováci z tohto pohľadu? Pretože vieme, že sa mnohokrát zadlžia preto, aby mali bohaté Vianoce, aj keď reálne tomu ich príjmy nezodpovedajú, alebo chcú ísť na dovolenku, ktorá možno nezodpovedá ich príjmom. Áno, myslím si, že, že tam, kde sme videli taký najväčší náraz za posledných 10 rokov, to boli hypotéky a z časti je to úplne normálne a oprávnené ľudia sa to snažia... To sa týka bývania v podstate. Áno, takže áno, áno. Ľudia hľadajú lepšie bývanie. Tam je dôležité si uvedomiť, že na ku veľkú hypotéku máme, to znamená, že aby sme naozaj nedávali viac na splátky z nášho príjmu než nejakých 40 lebo potom sa môžeme dostávať do rizikových vecí. Ale pri tých spotrebných úveroch sem tam vidíme na Vianoce, na dovolenky a zo spotrebných úverov to nie je najlepšie rozhodovanie, lebo to nie sú nejaké nutné výdavky, ktoré človek potrebuje. A, a to si treba naozaj rozmyslieť, ak domácnosť patrí medzi slabšie príjmové skupiny tak určite by som neodporúčal robiť tieto taktiky, že z požičaných peniazy kupovať vianočné darčeky alebo, alebo nejaké drahé dovolenky, lebo síce z toho môže prísť nejaká radosť krátkodobá, ale potom tie dlhodobé starosti so splácaním asi nestoja za to. Vy ste viackrát už načrtli počas nášho rozhovoru zelené témy alebo zelené energie a v knihe spomínate vlastne aj to, že malo by sa to nastaviť tak, aby tie zelené energie boli pre nás vlastne ekonomicky výhodnejšie ako tie, na ktoré sme boli doteraz zvyknuté. Dá sa to a akým spôsobom? No teraz to, teraz to vidíme v takej extrémnej polohe, že naozaj tie nezelené energie sú, aj, sú a boli extrémne drahé kvôli tej vojne a až príliš možno, že, že ten signál tu vidíme veľmi intenzívne. A preto ja hovorím, že áno, je to bolestivé, ale z dlhodobého hľadiska tam nevidím nejaký konflikt, že ak my budeme investovať ako krajina do tých zelených riešení, tak riešime jednak aj klimatické zmeny, ale riešime aj našu energetickú bezpečnosť, lebo odchádzame vlastne od tých zdrojov, ktoré ťaháme vlastne z Ruska. Takže z tohto pohľadu vieme zabiť dve muchy jednou ranou. Ale e, vo svete sa najintenzívnejšie uvažuje o tom, že hlavný problém bol ten, že my sme mali tieto úvodzovká e, špinavé energie veľmi lacno, že sme nezohľadňovali tie škody v tých cenách, e, ktoré spôsobujeme celej planéte a tým pádom ekonómovia považujú za najlepšie riešenie daň, karbonovú daň, to znamená, že aj podľa emisí by sme mali zdaňovať tieto zdroje, aby, sme, aby naozaj stáli toľko, koľko nás reálne stoja, to znamená vrátanie toho, čo robíme s prírodou. A potom to je jedna strana mince a druhá strana mince, že ak investujeme veľa do vývoja tých nových zelených technológií. Čím viac investujeme, tým budú lacnejšie, ako vidíme v prípade iných technológií. Takže treba robiť aj, aj tú jednu, aj druhú vec. Platiť za špinavú energiu toľko, koľko nás reálne stoja a zároveň investovať peniaze do vývoja zelených technológií, aby boli, aby boli lacné. Bude k tomu celosvetová vôľa, lebo keď pozrieme na klimatické samity, koniec koncov aj teraz jeden prebieha, um, nevychádzajú z toho nejaké definitívne závery, alebo už je to také, že je to také vajatavé, povie sa, že je to zlé, ale ešte sa dajú nejaké ďalšie roky a prechodné obdobie a podobne. My pristupujeme vôbec k tejto hrozbe klimatickej krízy dostatočne dôsledne a na druhej strane možno mohli by ste vysvetliť, aké sú na druhej strane aj tie ekonomické problémy, ktoré sa s klimatickou krízou spájajú. No, určite to nerobíme dôsledne, lebo v zásade dosť často politici rozmýšľajú v horizonte 4 rokov a tie klimatické zmeny sú naozaj dlhodobé a na, na tej štvoročnej báze, keď sa zvýši priemerná teplota 02 Celzia, tak to nikto akože nemá, nemá dôvod riešiť. A to je presne to isté, ako aj, aj vo verejných financiách, že málo kto hájí záujmy tých budúcich generácií, na ktoré presúvame svoje dlhy. Tak, takisto aj, aj s klimatickými zmenami. A tam, tam naozaj hrozí a relatívne veľké škody, nie len z toho titulu, že počasie je naozaj nevyspytateľné a potom robí problémy v podhospodárstve. Raz, raz je príliš sucho, inokedy sú veľké dažde, veľké výkyvy počasia a okrem toho samozrejme tá teplota môže vplývať aj na už, už, už len na samotnú produktivitu ľudí vieme, že keď je veľmi teplo v spoločnosti, tak alebo v miestnosti tak veľmi ťažko sa pracuje. Takisto, čím väčšie sú tie výkyvy, tak raz musíme veľa kúriť, raz musíme veľmi chladiť, takže opäť nejaké ďalšie energetické náklady sú s tým spojené a môžu sa postupne roztopiť ľadovce, a fú, tých problémov je naozaj veľmi veľa. Nechcem ísť do tých detajlov, ale Skôr možno... Skôr narážam možno na to, že niekedy tí svetolídri vlastne uprednostňujú tie ekonomické záujmy pred tými klimatickými, ako by si neuvedomovali, že sa nám to môže aj na tých financiách, na tej ekonomike vrátiť. Áno, to, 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 to máte pravdu. Z časti je to taká e, zaujímavosť, že vlastne aj Európa aj Spojené štáty zbohatli na tom, že mali tieto špinavé emisie. No a teraz vlastne chcieť od ďalších krajín, aby, aby neuprednostňovali svoj ekonomický rast, aby nás vedeli dobiehať a chcieť od nich vlastne, aby investovali viac do tých zelených technológií, tak oni nám hovoria, že vy ste mohli špiniť a my, my nemôžeme, my tiež chceme raz, my tiež chceme bohatšiu budúcnosť. Takže práve preto si myslím, že... A asi väčšia zodpovednosť musí byť na pleciach tých naozaj vyspelých krajín a mali by s príkladom. Aj keď si myslím, že v súčasnosti nie je možná nejaká celosvetová dohoda, tak minimálne vyspelé krajiny by mali s príkladom a naozaj seriózne sa zaoberať s tým, ako, ako prejsť na tú nulu. To znamená, že aby tie čisté emisie boli, boli nulové aspoň do toho roku 2050. Postačí to? To naozaj neviem. To záleží aj od toho, ako sa bude správať Čína, ktorá je relatívne významným emitentom týchto škodlivín. Ale inú, inú cestu nemáme, lebo keď si povieme, že oni to nerobia, nerobme to ani my, tak to je asi, asi taký, že nezodpovedný prístup, aspoň z môjho uhla pohľadu. Vy sa veľa venujete aj otázke vzdelávania, znalostnej ekonomiky a podobne. sa však, že na Slovensku to vzdelanie, napriek tomu, že býva často deklarované ako priorita, nikdy skutočnou prioritou nebolo. Prečo je to tak? Dávate sa mi také e, Viem, že ste otázky. neboli minister školstva, teda. Nie, ale... nie, nie, ale to, to je naozaj opäť narážame na to, že akúkoľvek ťažkú reformu by sme navrhli, tak tá politická strana nesie tie krátkodobé náklady, lebo samozrejme ide proti učiteľom, možno proti a proti ďalším pracujúcim v školstve. A zároveň tie výsledky sú viditeľné možno 8 rokov, 4 roky, kedy vychádzajú naozaj deti z tých, už, už na základe tých nových osnov alebo nových spôsobov učenia. A to je veľmi neatraktívne, že mať krátkodobé náklady, a na tom horizonte jedného volebného obdobia v zásade nevidíte žiadne výsledky, máte s tým iba náklady. Tak preto, aj keď na papieri deklarujú vlády, že je to pre nich priorita, v skutočnosti je to niekde, niekde naozaj na konci zoznamu. A preto veľmi ťažké s tým robiť, potrebujeme štátnikov, ktorí by povedali, že áno, nepozerám sa len na svoje preferencie, ale chcem urobiť niečo dlhodobo dobré pre Slovensko a to v tejto dobe, kedy všetko sa meria lajkmi like a popularitou na sociálnych sieťach je skôr rarita. No, dôsledkom toho zaostalého vzdelávania je aj to, že Slovensko patrí v rámci Európskej únie národy, ktoré sú najnachylnejšie veriť aj konšpiračným teóriám a rôznym dezinformáciám. V tomto prostredí, v tomto mentálnom nastavení možno nejaký racionálny politik, ktorý by prišiel povedať, že pozrite sa, ja mám takéto a takéto dáta, takéto a takéto analýzy, má vôbec on šancu ústať voči konkurencii, ktorá ponúka rýchle riešenia, je populistická? Teraz je ten trend nielen slovenský, ale celosvetový taký, že taký politik má menšiu šancu. To znamená, že ako keby populizmus bol na tej výťaznej vlne. Ale nemyslím si, že je to nejaký dlhodobý trend, lebo ľudia potrebujú vyskúšať rôzne riešenia. To znamená, že dobre, tak teraz vyskúšame týchto a keď ani oni nezlepšia výrazne to školstvo, tak samozrejme a postupom času musíme prísť k tomu správnemu riešeniu, keď už sme vyskúšali tedy všetky, všetky ostatné nesprávne riešenia. Takže ja som optimista v tom, že treba hovoriť o týchto témach, treba predstavovať koncepcie, treba naozaj tlačiť na to aj z, aj z verejnosti, aby sa robilo niečo so vzdelávaním. Tam je naozaj smutné to z môjho pohľadu, že a keď sme robili prieskum národných hodnot, tak vzdelanie nebolo v top 20. Že ľudia ani neveria v to, že cez vzdelanie môžu byť úspešní. Skôr veria v to, že cez ja neviem, peniaze, kamarátstva a nejaké iné, iné veci môžu byť úspešní než cez vzdelanie, čo je veľmi smutné. A toto musíme zmeniť, ale to sa nedá zmeniť zo dňa na deň. Napríklad Fíni Estonci si povedali, že my na tom založíme budúci hospodársky rast tej krajine. A... Znie to rozumne. Znie to rozumne, ale nie je to také jednoduché politicky. Možno to nie je až také atraktívne. To znamená, že tie severské národy majú úprimne väčší záujem o to byť vzdelaní? Alebo im je to štepované od malička? Je to, je to, zaujímavá taká sociologická otázka, že čo, čo, bolo skôr. Ja si myslím, že oni sú len väčší pragmatici ako ľudia v Strednej Európe alebo na juhu Európy, že oni si uvedomujú, že budúcnosť ekonomík je v myšlienkách a nie, nie v nejakej priemyselnej výrobe. A a tým pádom hľadali riešenia, ako to dosiahnuť a toto bolo akože pre nich také pragmatické riešenie. Dobre, tak skúsme, skúsme urobiť všetko preto, aby naši ľudia boli vzdelaní. A u nás skôr strašíme uh, migrantami, strašíme, ja neviem, rôznymi orientáciami ľudí a veľmi málo je takých, že pozitívnych tém. My tu na Slovensku máme skôr negatívne témy. Koho sa máme báť? Alebo čo je pre nás nebezpečenstvo? A, a málo hovoríme o tom, že kde máme silné stránky? Čo by sme mohli zlepšiť? Ako ísť do budúcnosti? A neviem, prečo je to tak, že či máme v sebe viac pesimizmu ako ako na severe Európy, ale tam tiež nesvieti dlho slnko, tak tí ľudia tiež môžu mať sklony k pesimizmom, ale nejakým spôsobom a si uvedomujú hodnotu vzdelania. U nás zatiaľ nie, bohužiaľ, aj vidno to aj na učiteľskej profesii, že oproti tomu, čo sme mali pred 30 rokmi, tak status učiteľov úplne je niekde inde v spoločnosti. A potom potom to sa recykluje, lebo keď nemáte status, tak tam to učiteľstvo ťahá len tých menej schopných alebo len tých, ktorí hoci, hoci aj zadarmo by učili, lebo je, je to pre nich poslanie a tým pádom veľmi ťažko ten začarovaný kruh nejakým spôsobom prelomiť. No, vraveli ste, že sa príliš nezamýšľame nad pozitívnymi vecami alebo tým, čo sú naše silné stránky. Tak čo sú naše silné stránky? ako to hodnotíte vy, čo sú silné stránky Slovákov možno, v čom by sa vedeli presadiť, čo by sa dalo zlepšiť. Ja si myslím, aspoň keď, keď sa pozriem na tú históriu za tých posledných, dajme tomu, 30 rokov, tak Slovensko urobilo veľa netriviálne zaujímavých dobrých vecí ale vždy len vtedy, keď, keď už sme nemali veľmi inú možnosť. To znamená, že keď už sme meškali do Európskej únie, tak sme to vedeli nejak dobehnúť, vedeli sme ísť aj do eurozóny, urobili sme aj nejaké reformy, keď bolo treba, ale už, už, už všetko sa rozpadávalo. Takže ak opäť budeme na tom veľmi, veľmi zle, tak možno zase budeme vedieť nejaké veci urobiť. To znamená, že stále verím v to, že je tu nejaké aspoň malé jadro, ktoré, ktoré chce tie zmeny a vie, že kam máme patriť z toho, aj z toho medzinárodného hľadiska. Takže toto, toto určite áno. A myslím si, že v niektorých v fakultách, oblastiach máme také ostrovy deviácie pozitívnej, kde ľudia robia aj veľmi slušnú, aj medzinárodnú vedu. Takže to, čo by sme potrebovali, spájať tie síly, lebo my nevieme veľmi spájať tie síly, aj keď máme dobrých vedcov alebo dobré myšlienky, tak skôr to riešime nejak tak individuálne. Máme málo tých klastrov, kde by sme prepájali firmy a, a univerzity. Takže to, to by sme potrebovali viac, ale a, trošku aj viac sebavedomia a, by sme potrebovali v, niek v niektorých prípadoch. Vy sa zaoberáte aj otázkou nejakej spokojnosti a osobného šťastia. Je to niečo, čo si viem nejako vypočítať a zložiť si z nejakých zložiek svojho života, alebo aspoň sa snažiť optimalizovať to? A, ani nie, to šťastie, šťastie je menej vedecké, aj keď napríklad v knihe píšem o, o takých vedeckých pokusoch, že čo naozaj prináša šťastie ľuďom. Tam lebo... myslím, že vychádzalo, že 50% nesúvisí absolútne s, ale s našou momentálnou situáciou. Áno, áno, áno. Máme, máme... Tým že, sme, tým, že sme vlastne cez tú evolúciu prešli a sme víťazmi evolúcie, tak sme sa vedeli adaptovať na všetko a, a aj na to šťastie sa vieme adaptovať. To znamená, že ak stále stojíme na jednom mieste a, a nerobíme iné veci, ne, nevyhľadávame iné zážitky. Tak postupne sa vraciame k nejakému takému o, základnému bo, bodu šťastia, čo máme. A preto my musíme cez zážitky stále sa snažiť e, výjsť e, z tých e, e, zabehnutých kolej, čo máme. Takže vždy hľadať nejaké nové výzvy, nové zážitky a. A spoločnosť naozaj tým, že sme ľudia, sú spoločenský tvor, tak veľmi nám pomáha, ak máme, ale skutočné priateľstva, ktoré sa nedajú merať až tak na Facebooku. A, a takisto vyhľadávať také veci, ktoré sú pre nás akurátne z hľadiska zložitosti. Ak by sme chceli robiť veci, ktoré sú pre nás veľmi ťažké, tak e, veľmi rýchlo by sme strácali motiváciu. A ak robíme niečo, čo je pre nás ľahké, tak to je zase nuda. Takže e, veľmi dobré je hľadať také e, aktivity, ktoré sú v súlade s našimi aktuálnymi schopnosťami a preveriť ich a naučiť sa, ja neviem, hrať na nový hudobný nástroj, niečo inak robiť. To znamená, že tie zážitky a tá zmena nám prináša väčšinou šťastie, peniaze a ostatné veci, áno, ale len krátkodobo. To hovoria aj tí, čo vyhrali lotériu, dva roky je fajn, ale potom starať sa o tie peniaze, čo s nimi, dobre som to investoval. To znamená, že väčšina výskumov ukazuje, že keď už ste v tej vyššej strednej triede, tak už tie peniaze vám dlhodobo až tak, až tak veľmi to šťastie neprinášajú. A to, čo ste spomínali, skúšať nové veci, obklopiť sa možno ľuďmi, s ktorými si rozumieme, platí pre všetky sociálne vrstvy? A platí to vo všeobecnosti, to znamená, že, že platí to aj pre introverto, možno síce potrebujú menej tých priateľov skutočných, ale naozaj tie výskumy sú do všeobecné na to, že, že naozaj sa ukazuje, že 40 nášho šťastia máme vo svojich rukách, 60 asi nie, tam sú aj tá, tie gény alebo nejaké udalosti, ktoré sa stávajú v živote, ale 40 nie je málo, aby sme aby sme hľadali o čosi zmyslplnejší život. Lebo byť šťastný len tak, to je pomerne málo, keď sa pozriete, aj v blázinci je veľa šťastných ľudí, keď sú nadopovaní liekmi, ale to nie je to isté ako, ako byť spokojný so životom a to je, to je naozaj len vtedy, ak sa cítime byť súčasťou nejakého týmu, ak, ak vidíme, že niečo nás vie posúvať dopredu. A práve z tých prieskumov, ktoré aj vy spomínate, vychádza to, že vlastne obyvateľia tých postsocialistických republik ako keby neboli natoľko spokojní, ako možno ľudia v iných krajinách s porovnateľnými príjm, príjmami. Prečo je to tak? Áno, áno, to je... Je to mentalita, alebo sme zvyknutí stále sa na niečo stiažovať? Áno, áno, je to, je to vyslovenie mentalita národa, že ako sa pozeráte na ten svet, či či ten pohár je teda poloplný alebo poloprázdny. A sú zaujímavé skupiny ľudí aj v Karibiku, kde nie sú na tom bohvie ako z tej ekonomickej oblasti, ale sú naozaj ako ľudia, ktorí sú šťastní, usmievajú sa. A potom sú ľudia, ako napríklad aj v Strednej Európe, aj na Slovensku, my patríme do najbohatších 20% sveta. To znamená, že že 80 sveta je chudobnejších ako my a my sa stiažujeme, pozeráme sa stále na tie negatívne veci, stále debatujeme tie, tie témy, prečo sa to nedá, prečo je to zlé. A e, musí to byť e, tá, tá mentalita, ktorá možno trošku vyplýva aj z toho, aký režim sme tu mali e, predtým, že vtedy vlastne naozaj... E, a o veciach, či sa nám bude dariť alebo nebude dariť, rozhodovali faktory, ktoré boli totálne mimo nás, ktoré sme ne nemohli zmeniť, že z akého prostredia pochádzame a, a tak ďalej. Takže sme si zvykli na to, že nič nefunguje, nevieme ísť dopredu poriadne, takže trošku aj, aj s tým súvisí, že tie postkomunistické krajiny sú na tom horšie. Ja vám ďakujem, že ste prišli. Rozprávala som sa s viceguvernérom Národnej banky Slovenska Ľudovitom Odorom. Ďakujem za pozvanie.